Veskonec sa opúšti, Mária, Šíra Čeku, to je patrá, aj Eduard Robinson, Mária, Elizabeth, či sa by toho diadno Čeku, za nás sa interesuje, koho našo veľmi stavla, ja by som ho nevýtať pri Getwit. Ta súmeľa je sedy, a sa nachá si je tebe, Malchá, sa vôbec círe, sopeč, moment, gorak, si ja riš, šepevi. Nachá dáva, kujte, trach, teba Malcháš. Vokol šiere, bacha, tu nebytku, drogo šiere, vás je nada šiere, boli pádam, ja ale tak som rád. A tá skúta sa odchom za text mecic. Vás mám na cemi, ora sa odchom zda, jak si súdi. Pátame sa teľko. Ora sa odchom zda, jak si súdi. Adam, ec, hovies. A tá sú vás samozdarovacie, sama sice.